Láska, běž mi to prepačiť. Nemal som na teba tak vybehnúť, ale bál som sa o teba a tým som ti ublížil ešte viac. Dobre, upokoj sa. Dobre, nic sa nestalo, všetko je v poriadku, ja sa nehnevám. To ty mi prepáč. A čo pre Boha? Ale veď ty si to predpokladal, ty si to vedel, že sa to stane, len ja som sprostá. Ale tak to nehovor. Musíme len dúfať, že... Na to ani nemyslí, jasno? Ahojte. Vraj tu niekomu chýbam. Ako sa cítiš? Lepšie, asi lepšie. Máš nejaké bolesti alebo niečo? Nie, teda trochu, ale to je okej. Okay. Ale keby niečo, tak mi to povedz, dobre? Budem tu. Ty čo robíš? Ja? Už ja som... Čo je s tým babetkom? S tým predčasne narodeným? Čo sa stalo? Rebeka, teraz to nerieš. Ale ja to budem riešiť, povedzte mi, čo sa stalo. Upokoj sa, prosím. Teraz sa tým nezaťažuj, okej? Okay? Umrelo? Žije, jasné, že žije. Len je to trochu komplikovanejšie. Dobre. Bude sa tu so mnou niekto konečne normálne rozprávať? Som primárka, chcem vedieť, čo sa stalo. Upokoj sa, prosím. Kožná extramedulárna hematopoéza. Čo vám šibe? Blueberry muffin. Pozri, matka nebola očkovaná proti rubéole. A keby chodila ku gynekologovi, tak by sa na to včas prišlo, ale nechodila, lebo veď proste mala veľa práce a málo času. Blueberry muffin? No. Dieťatko sa narodilo s modrými škvrnami po celom tele, preto sa tomu tak hovorí, že syndrom čučureckového muffina. Dobre, a čo s tým dieťaťom? Bude v poriadku? Bohužiaľ, keďže dostala rubéolu pomerne skoro počas tehotenstva, tak... A dieťatko narodilo hluché aj slepé. Problémy so srdcom sa zatiaľ nepreukázali. Ale čakáme na výsledky. Dobre, choďte už. No vypadnite!